Uplynulý víkend sme mali spoznať novú jubilejnú 25. slovenskú kráľovnú krásy. Nestalo sa, no 12 finalistiek nemusí strácať nádej. V finále Miss Slovensko bude. Tak presne takto a veľmi podobne trávia čas v karanténe finalistky Miss Slovensko 2020. Dievčatá sa majú dobre, chvála Bohu, sú všetkých 12 je zdravých, to je hlavné. Takže a my si vlastne komunikujeme na takej úrovni cez sociálne siete, takže im dávame rôzne plnenia, rôzne veci, aby natáčali, fotili, aby sa nejakým spôsobom tým našim fanúšikom odprezentovali. Vďaka tomu odhalili nielen svoje skryté talenty, ale zapojili sa aj do rôznych, najmä športových víziev. Sobotný večer mali tráviť spoločne a jedna z nich sa mala stať kráľovnou krásy. Žiaľ, korona to zariadila inak. My sme si v sobotu večer spoločne zavolali aj s našim produkčným tímom, aby sme si to tak trošku aspoň tak pripomenuli, že dneska už sme mali mať pohľad, ste mali ísť promenádu v plavkách, už sme mali byť na recepcii, takže to bolo celkom také fajn a príjemné. Finalistky však nemusia smútiť, aj keď sa plány nenaplnili, z pohľadu súťaže sa iba posunuli. My sme mali absolvovať ešte dve sústredenia, ktoré mali byť v hotelových komplexoch, takže to momentálne není možné. Takže riešime, kedy to možné bude. Kým sa tak stane, dievčatá sa prostredníctvom internetu zlepšujú v angličtine, cvičia jogu a aj svoje zručnosti. Prebukovať finálový večer je trošku nadľudský výkon, pretože je tam strašne veľa účinkujúcich, sú tam moderátori, sú tam vlastne speváci, herci, porodcovia, takže technici, vôbec samotný priestor znovu zabukovať, zladiť ho potom ešte z afterparty, zladiť ho s televíziou v prvom rade. Ale keď sa chce, všetko sa dá. Čo sa týka finále, sú dva termíny, nepoviem presne ktoré, jeden je letný, jeden je jesenný a uvidíme podľa situácie. 25. kráľovnú krásy teda spoznáme ešte tento rok a finále bude presne podľa plánov. Veľkolepé. Alexandra Pavlovič-Hinková, televízia.